Čaute, dnes si urobíme porovnávačku lapačiek, a to model Flylight a Shadow. Uhol lapačky Flylight je 590, čiže zatváranie všetkými prstami do dlane. Obe lapačky majú dvojitý T-čkový košík. Pri Flylighte je hrubšie lemovanie košíka spravené, aby sa toľko nelámalo, hlavne pri strele priamo pukom do toho lemovania, aby sa nezlomilo to zatvár. Takže ten koniec lápačky na Flylighte je taký trošku skosenejší, zaoblenejší oproti teda Shadowe. Vnútro zapínania lápačky je tu Catch Grip Plus, keď sa dá dovnútra ruka, popruh na zápestie. To je taký suchý zips, ktorý spája vlastne tie prsty a celú tú dlaň, tiež suchý zips na dlani a úplne vzadu suchý zips na prsty. Ale rozdiel proti Shadowe je, že má nylonové šnúrky, Shadowa má hokejové šnúrky. Uhol lapačky Shadow je 600, čiže tam je zatváranie toho košíka smerom 2 prsty na palec, zvyšok ide vlastne do dlane, čiže skôr takéto zatváranie tej lapačky. Lemovanie je tenšie oproti Flylighte, takisto je tam košík dvojité T-čko. Shadowa je originál s takýmito šnúrkami v košíku. Vnútro lapačky Shadow zostáva z popruhu na zápestie, suchý zips na dlaň a suchý zips na prsty. Grip na dlani je tam DuraConnect, vlastne hrana, a ten koniec lapačky je taký rovnejší oproti Flylighte, kde je záverečné hodnotenie lapačiek Flylight a Shadow. Keď si skorbránka, ktorému vyhovuje 590 a zatváranie košíka celou dlaňou a lepšie sa ti chytajú a ľahšie puky do košíka, tak Flylighta je skôr pre teba. Keď ti vyhovuje 600 a zatváranie 3 prstami a možno ťažšie sa ti chytajú puky do košíka, ale skôr na tú hornú časť tej dlane, tak skôr Shadowa je priamo pre teba. Držte sa.